Komu sa nepáči, tam sú dvere. Myslíte si, že dnes už takto firmy nekomunikujú? Tak sa na to pozrime. Televízia Markíza použila v prípade Viktora Vinceho síce sofistikovanejší spôsob vyjadrenia, ale princíp zostáva rovnaký. Vedenie televízie mu ponúklo presun do nového online projektu s výrazne vyšším pracovným záťažením bez navýšenia odmeny. Vince túto ponuku odmietol a následne mu bolo navrhnuté ukončenie pracovného pomeru. Rovnako Markíza postupovala v prípade ďalších zamestnancov, keď vedenie uviedlo, že tí, ktorí sa nestotožňujú s obsahovým smerovaním, môžu hľadať uplatnenie inde. Pred rokmi som sa ocitla v podobnej situácii, keď som si od nadriadeného po vyjadrení nesúhlasu s navrhovanými zmenami vypočula, že pokiaľ sa mi nepáči, môžem odísť, pretože na moje miesto čakajú ďalší. Čo hovorí takýto prístup o firemnej kultúre? Lebo zdravá firemná kultúra sa nebuduje vetou, komu sa nepáči, tam sú dvere. Buduje sa otvorenou komunikáciou a vzájomným rešpektom. A ako dnes vyzerá tá vaša firma? Je pre vás názor vašich zamestnancov nepríjemnou prekážkou, alebo ho vítate a podporujete? Píšte dolu do komentára a sledujte ďalšie videá.